porozprávať pán Dobrovodský, akým systémom sú možno vyberaní títo štátni úradníci? Prechádzajú nejakými psychologickými testami? Tak pokiaľ ide o podmienky výberu sudcu na miesto sudcu, absolvujú psychologické vyšetrenie, kde sa teda vyjadruje psychológ, či sú spôsobili na výkon tejto funkcie. Ale ja by som povedal, aký je náš ideál. Ideál tejto spoločnosti je dosiahnuť to, čo existuje v Nemecku a v Rakúsku, Familiengerichte, systém rodinných súdov. A to nie sú také tie súdy formálne, kde ide o trest, o trestný čin, kde ide o majetky. Je to ako keby konferencia o dieťati, kde sedí sudca, kde sedí psychológ, kde sedí jeho nezávislý advokát. My sme aj v Omšeni mali asi pred 2 rokmi návštevu Jürgensa Rudolfsa, je to známy nemecký sudca, ktorý založil tzv. Cochemský model. A to je náš ideál, aby konsenzuálne sa o dieťati rozhodlo, aby to nebol pre niekoho len spis, nejaké číslo, nejaká štatistika. To znamená, chceme dosiahnuť minimálne, ak nie vytvorenie špeciálnych súdov, špecializáciu na všeobecných súdov, aby ten sudca bol odbremenený od inej agendy, mal prevažnej väčšine poručenské veci, aby mal svojho vyššieho súdneho úradníka, ktorý taktiež bude preškolený, citlivený a nie len nabitý formálnymi vedomosťami o právach, pravidlách, ale ten najlepší záujem dieťaťa, tak jak je v zákone o rodine, si vyžaduje minimálne elementárne vedomosti detskej psychológie. To je to, čo všade v Nemecku sudcovia absolvujú a pravidelne sa vzdelávajú. To znamená, je vypracovaný silabus, pravidelnosť, updateovanie nových poznatkov z oblasti psychológie. Chceli ste reagovať, pán Klajman? Áno, určite. V podstate medzi súdnymi znalcami je taká replika, že ľahšie urobiť 3 posudky na vrahov, ako jeden posudok pri odnímaní alebo určovaní striedavej starostlivosti. Takže to už hovorí o tom, že tá problematika, teda súhlasím tu s kolegom z ministerstva, že teda je veľmi, veľmi problematická a skutočne tie jedna alebo druhá strana robia veľmi, veľmi často obštrukcie, pretože každá má svoju pravdu a tam je potom veľmi ťažko rozhodnúť. Takže ten nemecký model je veľmi dobrý a pokiaľ teda sa veľmi rýchlo začne s tým preškolovaním tých pracovníkov, psychologické vyšetrenie to je jedna vec, ale skôr je to permanentné, v podstate preškolovanie z týchto vecí, kazuistiky plus určite tie modelové situácie, ktoré sú, prinesie oveľa viac